Dobrý deň. Tento fotoaparát sme si na test vybrali schválne. Keď sme totiž videli jeho špecifikácie, hneď nám bolo jasné, že sa jedná o výnimočný prístroj. Podarilo sa teda aparátu Casio Exilin EX-V7 potvrdiť papierové predpoklady aj v teste? Čo sa Casiu podarilo, je vtesnať do celkového tela okrem 7 megapixelového snímača so stabilizáciou aj objektív s rozsahom ohniskových vzdialeností od 38 do 266 mm a model V7 sa tak hrdí označením najmenší fotoaparát so 7-násobným zoomom na svete. Jeho hrúbka v najtenšom mieste je len 21 mm. Okrem vertikálne sa pohybujúceho objektívu použilo Casio po prvýkrát v tomto prístroji aj posilnú krytku objektívu, ktorá slúži zároveň ako hlavný vypínač. Okrem stereo mikrofónov zaujme na prednej strane prístroja aj LED dióda pre prisvetlenie blízkych objektov. Na ovládači je najbohatšia zadná strana prístroja, kde okrem kruhového voliča režimu snímania nájdeme aj štvorsmerový ovládač a tlačidlá pre prezeranie fotografií a vstup do menu. Hneď vedľa 2,5 palcového LCD displeja, ktorý je mimochodom veľmi kvalitný a dobre čitateľný, má svoje miesto aj ovládač zoomu. Jeho pozícia je vcelku logická, ale pri držaní aparátu jednou rukou je zoomovanie dosť náročné. Fotoaparát je neuveriteľne bohatý na snímacie režimy a funkcie. Okrem automatických a kreatívnych manuálnych režimov tu nájdem až 33 scénických režimov, ktoré pokrývajú prakticky všetky situácie, do akých sa s fotoaparátom môžete dostať. Fotoaparát nemá problém so správnou expozíciou, jeho vyváženie biele je skoro bezchybné a zobrazenie farieb je príjemné a verné. Problémom je menšia úroveň ostrosti a najmä nový procesor, ktorý okrem zrýchlenia aparátu priniesol aj silnejší zásah do obrazu. So zvýšeným šumom pri vyšších citlivostiach tak dochádza k odstraňovaniu jemných detailov a vymývaniu obrazu. Stabilizácia čipu vypadá v kombinácii so 7-násobným zoomom na papieri impozantne, ale výkony oboch nie sú v reále práve najlepšie. Vzhľadom na rozmery prístroja a umiestnenie objektívu je potrebné dávať si zvýšený pozor, aby ste si tento nezakryli prstom. Krytka objektívu má dosť ľahký chod a pri odkladaní aparátu do tašky či vrecka dôjde často k jeho nechcenému zapnutiu. Je dosť problematické určiť, pre koho je Casio Q7 určené. Jedná sa o výnimočný prístroj, ktorý však na papieri vyzerá lepšie než v reále. Ak však hľadáte odolný fotoaparát v kompaktnom tele s bohatou výbavou a 7-násobným zoomom, ktorému dokážete odpustiť mäkšiu kresbu a pár nedotiahnutých detailov, s Casiom V7 budete určite spokojní.